Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme opäť online, napriek tomu, že zmizli rúška, zmizla pandémia, nezmizli naše povinnosti v rôznych častiach našej aj Českej republiky. Dnes Radovanom a uh, tematicky, pretože včera bol ohlásený veľký balík sociálnej pomoci, alebo ako to nazvať, inflačnej pomoci. A nebudeme sa baviť ale priamo o ňom. Budeme sa baviť o tom, ako to chcú zafinancovať. A rado má takú teóriu, že ako to budú financovať. Tak začni. Tak včera ste možno niektorí s nadšením, niektorí bez nadšenia alebo so sklamaním zistili, že tá súčasná situácia priniesla okrem iného aj to, že Matovičov sociálny balíček, ktorý predstavil zhruba pred pol rokom, sa opäť dostal do médií a dokonca sa z neho stalo riešenie tej súčasnej situácie. To, čo sme pred pol rokom považovali za extrémne drahý sociálny balíček, ktorý viac vecí skomplikuje ako zjednoduší a nie je podložený analýzami, aby bol rozumne naformulovaný, tak teraz je prezentovaný ako dlhodobé a systémové riešenie vysokých cien. A v médiách sa spomína hlavne zdanenie monopolov a rozšírenie špeciálneho odvodu, ktorý ale dnes dosahuje necelých 100 miliónov a le balíček má stať miliardu, viac ako miliardu eur. Je jasné, že monopóly nemajú vo Vreckách voľne pohodenú pol miliardu, na ktorú by si štát chcel teraz siahnuť, takže nakoniec z tejto dane sa vyberie menej. No a potom druhý, najrychlejší spôsob, keďže naše vlády nevedia šetriť ako rádovo v stovkách miliónov eur, ale skôr v desiatkách a jednotkách, tak ten druhý spôsob je zvyšovanie daní, ostatných daní. Priame dane si, ne, si, málo kto odváži zvýšiť. Navyše sám Matovič rozprával o znižovaní dane z príjmu právnických osôb. A bude sa siahať teda na nepriame dane. Tu vieme, že Saska nepustí zvyšovanie DPH, takže čo nám ostáva? Je to zvyšovanie spotrebných daní alebo iných daní, ktoré majú postihovať nejaký druh činnosti, ktorá je obyčajne nazývaná ako hriešna? No, spotrebné dane, aby sme to trošku pripomenuli tým, ktorí nedávali na hodinách ekonómie pozor, to je napríklad daň z motorových palív a olejov, daň z liehu, z tabaku, z hazardných hier. Pomôž mi, čo tam ešte je? No, ty si vravil, že to nemám spomínať, ale podľa mňa je to aj daň z poistenia, pretože to vyjadruje, preto, pretože tá sadzba sa vzťahuje na tie sumy, ktoré si platíš za nejakú spotrebu, spotrebu poistenia. A... Áno, áno, ale zase uh, väčšina spotrebných daní je možno iná oproti iným daniam tým, že tam daná uh, sadzba nie je percentuálna, ale v konkrétnych eurách, povedzme v eurách na liter liehu, v eurách na gram tabaku nie. Áno, áno ale ono to nie je to tak pevne rozdelené. V viacerých krajinách sú spotrebné dane definované percentuálnou sadzbou a môžeš mať aj tak určenú sadzbu. Nemusí byť stanovená presne nominálnou sadzbou. Dobre, ale však nie je našou úlohou tu teraz spraviť presný zoznam toho, čo je alebo nie je spotrebná daň podľa nejaké poučky. Skôr sa pozrieme na to, čo hovorí ekonomická teória o týchto, ako si ty povedal, daní z hriechu? Alebo ja to poviem trošku uh, sofistikovanejšie, ekonomickejšie. Uh, veľa z týchto daní, respektíve skoro všetky, možno, okrem tej dane z poistenia, majú podľa ekonomickej teórie za úlohu riešiť nejakú externalitu. To znamená, niekto fajčí, poškodzuje zdravie, zvyšuje výdavky v zdravotnom systéme, daň z tabaku by mala kompenzovať tieto zvýšené výdavky. Podobne je to s alkoholom v prípade benzínu alebo nafty by to malo zase byť, že spalovanie týchto palív vytvára emisie CO2 a ďalšie. Takže tá spotrebná daň, ktorá bude uvalená alebo je uvalená na tieto palivá, kompenzuje túto externalitu. No ale ty tvrdíš, že toto je len teória. Ja si myslím, že to je to, čo sa s obľubou píše do učebníc, ale ako si sa ignoruje historický vývoj pretože áno, ten koncept pigovianskej dane poznáme. Ja si teda nepamätám presne, že či je to koniec 19. storočia alebo začiatok 20. storočia, ale daň na tabák alebo daň na alkohol sme mali už dávno predtým. Historicky tieto dane nevznikli z týchto dôvodov. Vznikli hlavne preto, že panovníci chceli získavať nejaké prostriedky. A až potom, keď sa rozšíril ten koncept, že nejaká činnosť môže prenášať náklady na druhých, nielen na toho spotrebiteľa, tak až potom sa začala pripisovať táto slávna úloha spotrebných daní aj ku kompenzácii týchto nákladov. Ale ak sa aj dnes pozrieme do spôsobu, ako sa tie dane stanovujú, na základe, čoho sa počítajú tie externé náklady alebo náklady externality, tak zistíme, že je to vlastne taká zástierka, záclona a môžeme si prejsť tie jednotlivé dania a ukážeme si, do akej miery sa zohľadňuje ten spoločenský náklad a do akej miery nie. A než prejdeme ku konkrétnym daniam, ja by som možno povedal, že tam sú dva, dva také momenty, ktoré nám ukazujú, že tá realita, prečo sa zdaňuje, že je odlišná od tej ekonomickej teórie. Poprvé, v podstate žiadna z týchto spotrebných alebo syntaxis na Slovensku nemá výnosy dedikované na ten účel, ktorý by malo riešiť. To znamená, že daň z tabaku alebo z alkoholu nejde do zdravotníctva, daň z hazardu nejde, ja neviem, do psychiatrie alebo na políciu, alebo ako si to zadefinujeme. To je jeden dôvod, že to je jeden dôvod, prečo tá teória neplatí. A druhý dôvod je, že tie dane sa nehýbu podľa zmeny spoločenskej nebezpečnosti tej činnosti, ale hýbu sa podľa toho, koľko potrebuje rozpočet. Čiže to je druhý rozpor, ktorý vzniká a, a ktorý ako keby búra tú teóriu o tom, že spotrebné dane majú riešiť nejaké externality. Ja s tým plne súhlasím. Ešte to samozrejme záleží aj od toho, ako producenti tých riechov dokážu spolupracovať s vládami, pretože niektorí producenti sú s vládami kamaráti, niektorí väčší, niektorí menší. Ale zabudli sme ešte na ten tretí faktor, ktorý robia spotrebné dane a to je odrádzanie od spotreby. A to je asi jediný efekt, ktorý tá spotrebná daň skutočne má. Že Proti tomuto sa nedá argumentovať, ak je raz ten produkt alebo služba drahšia, tak to má efekt na výslednú spotrebu. Ale samozrejme tá korelácia nie je úplne že jedna. To vidíme napríklad na nelegálnych drogách, ktoré v podstate majú cenu nekonečnú, napriek tomu tam tá spotreba existuje. Ale poďme teda na tie konkrétne, ani nepoviem, že jednotlivé dania, ale skôr skupiny daní, rozdielme si to na také tri. Prvé sú také tie dane, ktoré sa týkajú zdravia, to je najmä alkohol, tabak alebo toho fyzického zdravia. Potom je tu skupina daní, ktoré sa týkajú takého sociálno-psychického zdravia, ak to mám tak povedať, a to je primárne hazard. A tretia skupina daní sú environmentálne, a to si nechajme, to si zúžme len na dane z palív, lebo to je také najviac z motorových palív, to je také najviac relevantné na Slovensku. Tak začneme tým alkoholom a tabakom. To sú, čo sa týka výnosov, asi najvyš, najvyššie výnosy celkovo z potreby Či motorové palíva dávajú viac? Motorové paliva sú najvyššie. Tak to no, je najvyššie, dobre. Ale každopádne, koľko, koľko máme, alebo my, koľko má rozpočet z tabaku a alkoholu? Dobre, poďme najprv k tomu alkoholu. Na ňom krásne vidieť, ako sa ignoruje ten efekt spoločenských nákladov pri alkohole. Ja nechcem teda navrhovať, aby sa zvyšovali sadzby na alkohol, ale objem vybratej dane z alkoholu za posledných 7 rokov vzrástol, no poviem to na, na číslach, že pred, v roku 2015 sme vybrali nejakých 266 miliónov a v roku 2022 podľa prognózy by sme mali vybrať 271. To znamená, za 7 rokov je tam nárast o nejakých 5 miliónov, a... Ak si zarátame infláciu, tak reálne tá daň vlastne poklesla. Môžeme si zarátať infláciu, ale v zásade by si mal zarátať aj priemernú mzdu, pretože v tom mentálnom modeli proponentov teórie o externality, externality a potrebe krytie spoločenských nákladov, tak väčšina tých nákladov sa odvíja od priemernej mzdy a skôr možno od nákladov v zdravotníctve, kde mzdy rástli o mnoho rýchlejšie a prípadne to je tá odnož spoločenských nákladov, ktoré ja veľmi nemám rád a to je tá stratená produktivita ľudí, ktorí sa liečia uh, s alkoholom alebo kvôli spotrebe alkoholu a, a tam opäť vstupuje priemerná mzda. Takže tá rastla ešte rýchlejšie ako inflácia uh, a na tej alkoholovej daní uh, vidíme, že nekorešponduje s meniacimi sa uh, spoločenskými nákladmi. A zároveň ten alkohol je špecificky vďaka tej jednej skvelej výnimke, ktorú si e, ty moc neužívaš, lebo si pivár. Ale tak ako sem tam si víno dám. A nakoniec to pivo tiež nemá nejaké veľmi veľké spotrebné danie, tie sa týkajú hlavne liehu. Ale áno, bavíme sa o tom, že aj v rámci toho alkoholu e, je lepší alkohol a horší alkohol, čo sa týka spotrebných daní. E Máme na Slovensku, ako som spomínal, veľkú skupinu lobbystov priamo v parlamente. Vždy sa tam nájde niekto, kto má nejakú vinicu. A jednoducho, daň, víno, má, víno je považované za produkt, ktorý má len same spoločenské pozitíva. Tak mal by <laughs> ja... byť dotovaný. No on podľa mňa je dotovaný, určite uh, uč, sa nájdú tvoje. cez nejaké dotácie, takže, uh, ale ako poďme, bola by zaujímavá taká verejná diskusia, lebo ja mám aj opivé pocit, že má spoločenské pozitíva, že by aj pivo jedno, mohlo byť jedno, dotované. Dobre, ale v uh, vtipí stranou, uh, na tom zdaňovaní alkoholu sa ukazuje, že uh, realita je iná, ako si ju uh, v ružovom malujú ekonomovia. No, ale teraz je tam také ale, e, dane na alkohol nerastli, ale na tabak? No, na, na tabaku krásne vidieť, že e, tabak je taký špeciálny produkt, e, v ktorom e, na jednu stranu e, vlády vedia, že môžu zvyšovať sacby a na druhú stranu je to v rozpore e, s tvrdeniami ekonómov, pretože tá spotreba e, tabaku nejak výrazne v čase neklesá minimálne na Slovensku. A to znamená, že aj predajcovia dokážu predať rovnaký počet cigariét, ak im do toho neskočí nelegálny trh, ak im ako nevypália rybník domáci výrobcovia cigariét, ktorí obchádzajú spotrebnú daň, túto obrovskú záťaž. Takže kým v roku 2015 sa malo vybrať 650 miliónov eur, teraz by sa malo tento rok vybrať už 900 miliónov eur to znamená nárast o 250 miliónov, v podstate nárast o celú daň z alkoholu. A je dobre si to dať do kontextu, že na odvodoch na zdravotné poistenie sa zaplatí ročne 4,5 miliardy eur od ekonomicky aktívnych osôb a v podstate tie isté osoby alebo veľká časť z nich si zaplatí na daní petinu naviac na drámec týchto odvodov. A to je určite suma výrazne vyššia ako sú priame výdavky spojené s fajčením. A jednoducho tabaková daň je považovaná za super zdroj verejných financií. A i napriek tomu, že teraz máme schválený daňový kalendár, to znamená postup, ako sa bude, budú zvyšovať sadzby daní, tak ja sa obávam, že toto je jeden z kandidátov na ministerstve financií, ktorý... Keď budú hľadať tie peniaze na miliardu, tak si povedia, že tu by sme si ešte mohli urvať e, pár desiatok miliónov. No, pri tom alkohole my sme sa bavili, že e, nie všetok alkohol si je rovný, tak ako nie všetky zvieratka na farme sú si rovné. E, ale, a pri tom ako tie spoločenské náklady plus minus e, by mali byť rovnaké, lebo keď si opity z vína, robíš podobný bordel, ako keď si opity z borovičky. E, toto napríklad úplne neplatí o tabakových výrobkoch, lebo Máme zdravotne menej a viac závadné tabakové výrobky. Klasické cigarety sú asi, čo sa týka tej závadnosti, úplne najvyššie. Ale máme tu celú generáciu rôznych zahrievaných a vaporizovaných a neviem akých tabakov, kde preukázateľne tie dopady, alebo doveľ, s veľkou mierou pravdepodobnosti tie dopady sú výrazne nižšie. A ako je to tam so zdaňovaním? No príbeh tabakových daní je uh, veľmi zaujímavý, pretože ten poukazuje na to, ako je jedna vec, čo si ekonómovia vypočítajú a ako hovoria o spoločenských nákladoch a druhá vec je, ako to dostať do praxe. Takže je pravda, že na Slovensku ten vaping, elektronické cigarety zatiaľ zdanené nie sú. A zároveň je pravda, že existujú zdravotnícke štúdie, ktoré na jednu stranu ukazujú na to, že spôsobujú ďaleko menšie zdravotné dopady ako klasické cigarety ale uh, politici, ale aj ekonomovia stále hovoria, no ale oni sú tu ešte len krátko, ešte sú tu len 15 rokov. My nevieme, aké majú spoločenské náklady, takže my by sme uh, z dôvodu princípu opatrnosti mali všetko zdaňovať rovnako a potom sa rozhodneme, keď sa ukáže, že tie náklady sú nižšie. No a podobným prístupom sa uh, podobnou logikou sa pristupuje teraz aj ku uh, tabaku, ktorý je zahrievaný a keď sa pozrieme na mieru toho zdanenia, tak môže sa nám zdať, že gram tabaku je zdanený o nejakú štvrtinku menej v zahrievanom tabaku ako v klasickej cigarete. Lenže ten zahrievaný tabak on má výrazne nižšie zdravotné dopady z prostého dôvodu. Proste ten dým je V tom dyme alebo to, čo človek do seba ťahá, nie je decht a nie je tam e, ten milión škodlivých látok, ktorý sa identifikoval v cigaretovom Dime. Ja tu teraz nechcem robiť propagáciu toho bezdymového tabaku, len e, upozorňujem na to, že ani tie medicínske štúdie e, po, neviem, desiatich rokoch existencie týchto bezdymových výrobkov, výrobkov proste neukazujú na rovnakú mieru dopadov, ako majú cigarety klasické. Ale to zdanie nie, je skoro rovnaké. No aby, aby nás niekto neuvinil, že tu robíme... E promo tabaku. My sa môžeme pozrieť aj na tie klasické horiace cigarety. Tam sa totiž to škodlivosť zmenila takisto. Nie priamo pre toho, kto tú cigaretu fajčí, pretože to je viac menej rovnaké už ich z rokov, ale keď sa posluchači alebo diváci zamyslia, že tí, čo nefajčia, kedy naposledy boli v obklúčení tabakového dymu. To znamená, kedy naposledy boli vystavení tomu second hand alebo tomu druhotnému fajčeniu, ktorého škodlivosť sa ako keby takisto rátala do tej spoločenskej škodlivosti. No to je rečnícká otázka, odpoviem, ano. že je to dosť raritné už dnes. Ja som rád, že si toto spomenul, pretože keď som si minule pozeral nejaké analýzy, vždycky sa vravelo, že toto druhotné fajčenie má predstavuje povedzme osminu nákladov fajčenia, akože každé 8 euro je spôsobené druhotným fajčením. A potom som začal rozmýšľať nad tým, kedy som ja v tom cigaretovom dime bol a nespomenul som si. Ale nechal som si urobiť prieskum u môjho dobrého kamaráta, ktorý spravuje internetovú sieť a jeho technici chodia do bytov a domov. A že v koľkých sa vlastne fajčí a ukázalo sa, že v menej ako 5% bytov že aj keď už ľudia fajčia, tak fajčia obyčajne na balkóne, ale tým, že sa nefajčí vo verejných priestoroch, v podstate ani v krčmách, na zastávkach, tak tento efekt výrazne poklesol, ale v štúdiách sa to nikde nespomína a že by sa znížili spoločenské náklady fajčenia, tak to nikde, ne, nikde nenájdeš. A e, politici už samozrejme e, by v živote neakceptovali tento argument, pretože raz vysokú daň už odmietajú znižiť e, na nižšiu sadzbu. E, to sa podarilo zatiaľ asi len e, vodičom kamionov. No super, urobili sme takú reklamu cigaretám, že asi aj ja začnem fajčiť. E, Pojme ja preto radšej... No počkaj, na... počkaj, počkaj. Na... Keď sa pozrieš na tú mieru zaťaženia, tak by si, by si mal uh, skočiť hla, po šúlanom tabaku, pretože Aha. ten je zaťažený menej. Áno, áno. To, a to, to mi vlastne pripomína krásnu historku, ktorú musím spomenúť, uh, čo sa týka tej rôzno, ro, pestrosti uh, zaťaženia s potrebnými daňami. Ja som kedysi našiel na zemi, uh, na strednom Slovensku, uh, krabicu papierovú od cigár Detvan a to ma samozrejme zaujalo a našiel som si na zadnej strane, že sa so vyrábajú v Kokave nad Rimavicou, kde sme z hodou okolností bývali na chate. Tak hneď som tam behol do trafiky, ukázal im tú krabicu a že jasné, jasné, máme. Tá krabica desiatich veľkých cigár, riadne šulce, riadne havany, stála 4 eurá. 40 centov jeden kus z toho vychádzal, tak to je akože fantastická cena. Keď sme sa to pokúsili s kamarátmi akože fajčiť, tak ten tabak sa sypal zpredu, zozadu, nechcelo to horeť, to sme ful museli pripalovať ako jointa. No proste strašné, tak ja som tak uvažoval, že akože kto prišiel s podnikateľským nápadom začať vyrábať cigary Detvan. A až niekoľko rokov na to som potom čítal v novinách o nejakom konaní colnom alebo niečom podobnom, kde som prišiel na to, že to celé bolo trik so spotrebnými daňami. Že každý správny nakupovateľ cigariet Detvan vedel, že tú cigaru má zobrať, rozrezať ju, ten tabak vybrať a ušulať si z toho cigarety. Že to v skutočnosti nebola cigara, ale rezaný aha, tabak, aha, ale preto, aby mali nižšiu spotrebnú daň, tak oni to zabalili do tvaru cigary a predávali to ako cigary detván. No počkaj, ja ešte som ti zabudol jednu pikošku povedať, že aké starosti má zdaňovač. V niektorých krajinách to, tie elektronické cigarety, ten vaping je zdanený, tie náplne sú zdanené. A to sa vlastne pýta, že, že prečo to vlastne zdaňujú, hej? Pretože zdrojom nečistôt, zdrojom rakoviny, keď to zjednoduším plúc, je decht, ale pri tých elektronických cigaretách ten decht pochopiteľne nie je. Tak e, zdaňovač prišiel s tým, že tak je to ten nikotín, pretože hm, nikotín je označený za zlý, takže je nejaká sadzba na tieto náplne, lenže ono na trhu existujú aj náplne do e, vapovacích cigariet, ktoré neobsahujú žiadny nikotín. No a čo myslíš? Sú zdanené alebo nie? No ja cítim z teba tú odpoveď, takže áno, určite sú zdanené, inak by sme to tu nespomínali. Tak, ten štátny zdaňovač pochopiteľne rýchlo prišiel na argument, že nebudeme predsa posielať inšpektorov, aby zisťovali, či tam nikotín je alebo nie je, ale zdaníme rovno všetko, aby sme to mali lacnejšie pri výbere daní. Takže je to vlastne zdanená voňavá voda. Je to zdanená voňavá voda, a opäť to poukazuje na to, že cieľom je vybrať peniaze a nie chrániť zdravie ani predchádzať spoločenským nákladom. Dobre, ale poďme na ten hazard, lebo ten hazard má také, také špeciálne miesto, že pri alkohole, dobre, tam si všetci povedia, tam je nejaká spoločenská miera, kedy alkohol je vlastne fajn, takže snažme sa len tam ako tie extrémy orezávať. Pri cigaretách zase si povedia, že akože nie je to dobré, ale veľmi veľa ľudí fajčí, ako v princípe veľmi neskoro prídu nejaké, nejaké následky a není to zase tak spoločensky škodlivé. Ale pri tom azarde je to, že, že v podstate asi, asi bráne ako najhoršie, že tam tie hernie a tam tí ľudia proste mačkajú tých ovocníčkov a z rozbité rodiny a skrachovaní. Čiže ako, tu je veľmi ťažké nejakým spôsobom, bez toho, aby človek sa cítil nemorálny obhajovať, alebo nejakým spôsobom snažiť sa argumentovať pre hazard. No toto je pomerne zložitá otázka a, a ja, ja si myslím, že raz sa nám podarí nahrať podcast, ktorý bude venovaný iba hazardu, pretože tam je veľa uh, zaujímavých... je strašne hazardu. populárny, to úplne už vidím. A uh, tie... prvá vec... Ja som sa tomu trochu venoval a hľadal som na Úrade verejného zdravotníctva analýzy, ktoré by mi dali vedieť, že aké sú spoločenské náklady hazardu. Lebo samého by ma to zaujímalo. Ako by sa to, čo to vlastne obnáša? Hej? Že, či sa tým myslia rozbité rodiny, rozvody. Potom som zistil, že sa hovorí aj o samovraždách, o neúspešných samovraždách, o liečení a podobne. Ale nič, na Slo nič e, som nenašiel. Akože na Slovensku ako keby ešte nikto nikdy spoločenské náklady nezistil. To ma výrazne zarazilo, pretože my e, hazard zdaňujeme samozrejme už teraz. A časť z toho výnosu ide do rozpočtu obcí, ktoré majú v zásade náklady spojené s tým, že niekedy okolo herní býva bordel a treba tam mestskú policiu. Ale väčšia časť ide samozrejme do štátneho rozpočtu. No a predpokladám, že nikto, kto počúva tento podkaz, netuší, koľko štát vyberie na daniach z hazardu. By si, ani ja. ani ja, no, ja to netuším. Je to v zásade nejakých... Tento rok by to malo byť 260 miliónov eur. Čiže z pohľadu akademického ekonóma je spoločenská nákladnosť hazardu rovnaká ako spoločenská nákladnosť alkoholu. Dobre, ale zase, zase takto rozdielme si to, lebo televízie je plná Laca Borbeliho a, a Vlhovej a rôznych MMA fighterov, ktorí propagujú snáď všetky možné kurzové stávky, ktoré na Slovensku existujú. E, takže aj tu v podstate som na začiatku asi nemal úplne pravdu, lebo keď sa povie hazard, veľa ľudí to vníma práve cez proste tie gulacie jednorukých banditov, ale ono je to aj pomerne veľký priemysel kurzových stávok, kde... Je to už trošku také ako že je kopec ľudí, ktorí si stavia na západ, aby ich to viac bavilo, ale a teraz už rozprávam ako, ako v tej reklame, ale v princípe je to tak. Áno. A... no ešte ešte predtým spomeniem, že koľko to je 40 alebo 50 miliónov ročne zaplatia ľudia na športke klasickej. Akože... akože typovanie. Číslička typujú. Áno, áno, okay. Typovanie, typovanie, kde to keno a podobne. A čo evidentne môže v nejakých ľuďoch vyvolávať závislosť a poznám ľudí, ktorí proste typujú každý týždeň neochvejne, akurát u nich to asi nemusí spôsobovať priamo rozvody a podobné veci, ale je to považované za hazard a ale myslím si, že je to tam tak schované, že štát jednoducho má monopol na tieto súťaže a týmto spôsobom si vyberá peniaze z toho, aby nemusel mať osobitnú daň s príjmov pre typovaciu štátnu firmu, tak používa tento odvod a berie si odtiaľ tie peniaze. No a potom, ako správne hovoríš, tie stavkové kancelárie... Uh, myslím si, že majú viacero druhov klientov, takých uh, náhodných, pravidelných a potom uh, takých uh, chronických, že ako v každej ľudskej aktivite aj uh, pri tejto sa nájdú ľudia, ktorí stratia kontrolu nad tým svojim uh, stavkovaním. Ale teraz uh, vďaka tomu, že sa to všetko presúva do online priestoru a tie uh, pobočky uh, vlastne pomaličky ubúdajú, tak... Uh, Ty máš možnosť si nastaviť limity, Ako uh, tak ako na karte si nastavíš, koľko minieš, tak aj pri tom stávkovaní si teraz môžeš nastaviť limity. A uh, ten online svet dáva vlastne aj tým prevádzkovateľom možnosť kontrolovať tvoje správanie. že Keď zistia, že si do toho začal sypať viac, tak ťa môžu začať bombardovať, že uh, daj si pozor, alebo niečo je divné a môžu ti aj zastaviť účet. Uh, a... Uh, pri tej spoločenskej náročnosti alebo spoločenských nákladoch je, podľa mňa je to pomerne ťažké ukázať, že ako to je s tými kurzovými stavkami. Ono, ja, ja teraz sa snažím si vyťahnuť z pamäte, keď pred x mesiacmi Matovič a Spol predstavovali tú daňovú revolúciu, tam bolo aj niečo s kurzovými stavkami? Či s hazardom? No, uh, presne to, že uh, to priamo v tej prezentácii povedal, že si chce z hazardu vytiahnuť ďalšiu stovku. A teraz sa to začalo spomínať znovu. A je to taký ten štandardný stereotyp, že hazard je len zlo. On v skutočnosti v hazarde je zamestnaných x tisíc ľudí, ktorí ako generujú mzdy, ktorí generujú DPH, zaplatenú daň z príjmu právnických osôb a podobne. A ako vravím, pre mnohých ľudí to nepredstavuje priamo zlo. A práve ten online svet je dôvod, pre ktorý to ten Matovič ani podľa mňa nedokáže vybrať. Pretože ty, ak si pravidelný stavkár, keď to zjednoduším, tak proste pôjdeš na nejaké iné zahraničné servery, kde budeš mať väčšiu šancu výhry. Pretože ak chceš zobrať tie peniaze, politici to vždycky hovoria tak, že my to zoberieme od tým prevádzkovateľom a aj vlastne každá nová dáň, že to zaplatia, ja neviem, tie monopoly, ale nikdy nepovedia, že tie monopóly sa budú snažiť tú daň presunúť do cien pre spotrebiteľov. Korporácie to zaplatia. Ale pri, tých, pri, tých hazard, pri tom hazarde Tam je to technicky také zaujímavé, čo sa týka toho zdaňovania v tom zmysle, že, že pri cigaretech alebo alkohole to máš veľmi jednoduché. Proste, že cena z toho si zoberieš nejaké percento alebo nejaký konkrétny poplatok. Ale v prípade hazardu, kde sú výhry a prehry, tak ty v podstate nejakým spôsobom musíš zdaňovať tú bilanciu, že ten rozdiel, že... Lebo keď, no, nemusíš... by si, si, si sa... zdanil každú 5 my... eur, ktorú hodíš do automatu, tak uh, to nebude dávať moc zmysel. A my sme ten systém mali a v Poľsku ten systém funguje. Tá, volá sa to daň z obratu, uh, ale to už sú také posledné jednorožce v Európe. Uh, Ekonomicky, biznisovo a logicky máš pravdu, že zmysel má zdaňovať tú výhru. Ten rozdiel medzi vsadeným a výhratým. Volá sa to výťažok po slovensky a teraz sme v tomto systéme, že sa zdaňuje výťažok. A, ale z toho viac menej vyplýva, že ako náhle ty výraznejšie zvýšiš zaťaženie hazardu, ten výťažok klesne aj pre toho klienta a ten klient bude hľadať, bude vidieť, že pozrite sa tu na v Českej republike alebo tu na v Nemecku sú, je, je, väčšia šanca na výhru na tom istom. Tak prečo by som si ja vsádzal na Slovensku, keď si môžem vsadiť ja, neviem, v Česku alebo na Cypre alebo kdekoľvek inde. Takže toto je veľmi riskantný biznis aj od ministerstva financí, že si tým nemusí polepšiť, ale poškodí ten sektor, príde o iné príjmy z toho sektora. Pravda, lebo tie cigarety a alkohol musíš prepašovať, ale uh, online stavkovanie stačí ti vedieť po anglicky a neviem, či niektoré tie zahraničné stránky nemajú aj uh, mutácie v národných jazykoch. No dobré, ale už sme akože vyfajčili krabičku cigariet, vypili sme, čo sme dalo, rovno sme zahrali na automatoch. Prehrali teraz, sme ideme na autom teraz, <laughs> teraz ideme teraz na autom domov. Teraz ideme autom domov. Tak. Uh, tak poďme sa baviť o tej dani spotrebnej na paliva. Tak, uh, spotrebná daná na paliva je uh regulovaná Európskou úniou, musí mať nejakú minimálnu hodnotu. To si asi poslucháči pamätajú, že autodopravcom sa naftu podarilo stlačiť takmer úplne k minimu. Benzín je vyšší, ako by mohol byť a ročne do rozpočtu momentálne priniesie skoro 1,3 miliardy eur. A keď sa bavíme o tom, že prečo boli zavedené motorové dane, tak to bolo v čase, keď ešte nikto o Uh, nikto si neuvedomoval tie spoločenské náklady v tom rozsahu ako dnes. Takže uh, ľudia vedeli, že uh, môžu vzniknúť autonehody, ale kvôli tomu uh, sa daň na paliva nezavádzala. Uh, ľudia vedeli, že to smrdí, ale nevedeli, ako to je s tými pevnými časticami, ako to je, a už vôbec netušili niečo o CO2. Takže táto daň bola zavedená uh, buď z praktického dôvodu, to znamená, chceme mať prostriedky na výstavbu a udržbu ciest, alebo bola zavedená z toho, že toto sa ľahko zdaňuje, tak to budeme zdaňovať. Myslím si, že obidva tieto faktory boli rovnocenné. A my sme sa pozreli na ten prvý faktor, že koľko peňazí zaplatia motoristi do štátneho rozpočtu a koľko peňazí verejná správa v rátane Národnej dialničnej spoločnosti dá na výstavbu ciest. A zobrali sme dohromady teda výnosy z mýta, diálničných známok, nejaké poplatky, plus túto daň z motorových vozidiel, tu sme, teda z motorových palív, tu sme dali nakoniec a odrátali sme náklady na výstavbu a udržbu ciest a diálnic. A vyšlo nám, že iba jedna tretina z tejto dane je potrebná na financovanie ciest a teda dve tretiny si štát berie pre seba. A dnes sa vraví v Európskej únii o tom, že by mala byť zavedená daň z uhlíka alebo emisné povolenky na spotrebné na palivá motorové, ale my už dnes sme v situácii, kde dve tretiny tejto dane fungujú ako uhlíková daň. A, takže sme sa rozhodli, no tak poďme sa zamyslieť nad tým, že ak to prepočítame na liter nafty alebo benzínu, že koľko tá uhlíková daň je, koľko dosahuje, No a vyšlo nám, že na benzín to je vyše 150 eur na tonu CO2 a na naftu je to vyše 70 eur na tonu CO2 a tieto čísla ti už asi niečo hovoria. Ej, pretože povolenka je niekde teraz okolo 90 No, hodne to skáče, pohybuje sa, bola sem tam aj 70, 90, 80, takže v týchto číslach sa bavíme. Každopádne cena povolenky za tony CO2 je dnes výrazne nižšia, ako je tento prepočítaný, prepočítaná hodnota povolenky na benzín. Že prostredníctvom benzínu už ľudia de facto platia uhlíkovú daň. Ich spotreba je vlastne obmedzená presne tak, ako by to urobila uhlíková daň. Keby si ju zaviedol, tak ľudia spotrebovávajú menej toho paliva, ako by inak spotrebovávali. A, ale o tomto sa vôbec nehovorí e, na Slovensku. O, o tom, že, akú, že, že vlastne tá spotrebná daň je aj uhlíková daň. A nehovorí sa o tom ani v iných krajinách, pretože napríklad v Švedsku máš tiež spotrebnú daň z paliv, ale ešte aj uhlíkovú daň, čo je veľmi nebezpečné pre e, politikov a... O, opäť o, pri tej doprave. Ja mám takého cíťaka, že na ministerstve financí sa už... O, o, oni teda nemôžu si sami vymyslieť tú uhlíkovú daň, ale veľmi podporujú Európsku komisiu, aby už prišla s tým jednotným návrhom pre Európu a zaviedla o, nový druh dane. Inými slovami, tá spotrebená daň z motorových palív, ktorú platíme dnes, my si ju môžeme rozdeliť na dve časti. Tá menšia časť by sa volala príspevok na výstavbu ciest a diálnic, a tá väčšia časť v podstate nemá dnes priradený názov, ale plní presne tú istú funkciu, ako by plnila, plnilo niečo, čo by sa volalo uhlíková daň z paliva. Lenže v momente, keby sme to nazvali, alebo keby to politici nazvali e, tú druhú polovicu, alebo tie dve tretiny, že toto sa volá uhlíková daň z palív, okamžite by sa objavili otázky, aha, dobre, tak platíme uhlíkovú daň z palív, e, ako konkrétne to prispieva k znižovaniu k dodatočnému znižovaniu emisí. A tu už by úplne odpovede neboli, pretože z tej, v úvodzovkách uhlíkovej dane dneš, dnešnej sa platia tehotenské príspevky a, a pastelkovné. A nič, nič to s klímou nemá. Presne tak. ako Jediný efekt tej uhlíkovej dane je, že znižuje spotrebu do nejakej miery. Je jasné, že keby si mal benzín o 50 centov, no o 50 viac, o 60 centov lacnejší, tak, pretože DPH sa počíta zo spotrebnej dane, tak by tá spotreba bola vyššia. Takže tá daň má efekt obmedzenia spotreby, ale na to, aby sme my zaprvé podporovali nízkoemisnú výrobu a za druhé, aby sme vynakladali prostriedky na adaptáciu, na oteplovanie. To, je, to sú hlavné, respektíve tá, globálne oteplovanie je hlavným argumentom uhlíkovej dane, takže ty máš dve možnosti, buď sa snažíš eliminovať emisie, alebo stiahovať CO2, alebo sa, alebo investuješ do prispôsobovania a e, e, zavlahovacie systémy, zadržiavanie vody, to sú veci, do ktorých sa dajú pekne nalievať štátne peniaze, tak ani toto sa nerobí z tej dane, respektíve tie výdavky sú veľmi malé. No toto je, toto je pekne ťažký diel, neviem, či to nie je najťažší diel, aký sme mali a už ma z neho trochu boli hlava Všetci, ktorí to dopočúvajú až do konca, by mali dostať nejaký špeciálny bodík alebo včeličku. Alebo, ktorú, spotrebnú, to, daň. alebo spotrebnú daň z počúvania podcastov, uh, ktorá na nich bude uvalená. Ja sa snažím nájsť nejaké zhrnutie tohto celého dielu. Bavili sme sa tu o spotrebných daniach, o tom, že v skutočnosti neriešia žiadne externality, ale sú len príjmom rozpočtu. Bavili sme sa o troch rôznych skupinách tovarov a služieb, ktoré sú zdaňované. Aké je tvoje zhrnutie toho to všetkého, čo sme si tu za tých 35 minút povedali? Spotrebné dane nehľadia na spoločenské náklady. Spotrebné dane určujú politici, ktorí potrebujú naplniť štátnu kasu a ich cieľom je optimalizovať výber daní a nie znižovať spoločenské náklady. Spotrebné dane fungujú na obmedzenie spotreby a tá súčasná situácia deficitného rozpočtu bude motivovať slovenských politikov prichádzať s novými spotrebnými daňami. Ja si viem predstaviť, že politici oživia aj myšlienku dane z cukru, ktorú sme nespomínali, a že tie existujúce dane sa budú snažiť ich výnos zvýšiť. Ja by som to možno tak ľudovo zhrnul v tom zmysle, že... Nech neslúžia, spotr... nech neslúžia ako výhovorka spotrebné dane, že spotrebné dane môžeme zvýšiť hocikedy, lebo to sú dane na zlé veci a my nechceme, aby sa robili zlé veci, takže my to zvýšime. V skutočnosti aj zvýšenie spotrebných daní je obyčajné preukázanie neschopnosti kontrolovať výdavky a to, že niekto zvyšuje dane z tabaku alebo z alkoholu miesto, miesto zvyšovania dane z mzdy alebo DPH ešte neznamená, že sa ho nemáme pýtať, prečo zvyšuje dane, prečo zvyšuje uh, príjmy verejné správy a prečo, akým spôsobom tieto zvyšené príjmy minie a či to náhodou nie je plýtvanie a či náhodou nemá ten človek alebo tá vláda možnosti hľadať tie opatrenia skôr na tej strane výdavkov. Dobre, no som to, to povedal. To si povedal úplne krásne a dúfam, že to aj niekto prepíše, aby sa to dalo vytesať do kameňa. Super, super, na Hradne Bralo, na ktorom stojí parlament a Slovenský rad. Bratislavský. Dobre, super, už sa nám to tu motá, sme skoro na 40 minútach, ďakujeme všetkým, ktorí vydržali až do konca. Ja sa pokúsim si spomenúť a dám nejaké linky pod toto video, ktoré odkazujú na niektoré veci, ktoré sme tu spomenuli aj v písomnej podobe, plus tam nájdete nejaké tabulky, grafy, lebo čísla sa zvukovo ťažko dostávajú do hlavy, takže tam to vidíte všetko pekne napísané. Rado ja ti ďakujem do Prahy a zase čoskoro v ďalšom dieli sa vidíme. Ahoj. Ahoj.